Táto partia sa objaví vo všetkých učebniciach taktiky. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik. A toto je partia z Svetového pohára 2023, kde bielými do 30 ťahov vyhral Magnus Carlsen a je to naozaj šampión a king of the pop. Poďme sa pozrieť na to, do akej pozície sa dostal, ale hlavne čo našiel v tej pozícii. To je proste jednoducho neuveriteľné. Prišlo D4, Magnus bol bielý, hral proti gruzínskemu veľmajsterovi, no a samozrejme z tohto zápasu postúpil zo skore 2-0, ale partia, ktorú zohral bielými figurami, bola doslova, že až neuveriteľná práve na ten záver a jeho pozícia hneď obletela doslova, že celý svet. Strelec na F4 je napadnutý pešiak na D6, inak musím pochváliť, však to si pozrieme za chvíľočku, dáma na A5, dáma na D2, rozdiel teda nejaké zobratie a potom prípadné šachy na C3. Jazdec na B4, A3, G5 je napadnutý, pozor, tuto nemôžeme brať úplne, lebo prídeme o vežu na A1, takže ustupuje strelcom na H2. Veža na D8 napáda dámu, takže také trošku ako keby doťahovanie. Dáma na C1, jazdec D3, šach, vidlička, ale samozrejme nebojíme sa, pretože ju berieme strelcom. Veža na D3, malá rošáda, strelec na C4, bere pešiaka, dobera ako keby naspäť. Jazdec na D5, strelec D5, AxD5, určite teda čierny by bol rád aj za emizu, aj keď síce emiza by mu veľa neriešila, ale mal by emizu s Magnusom Carlsenom, čo sa dá považovať minimálne za takú ako keby malú výhru. No a Gruzinsko je hneď vedľa Azerbajdžanu, takže v podstate gruzinský veľmajster by asi veľmi rýchlo aj bol doma. S pekným skalpom, veža na E1, dáma na D8. Tu začína, sme v 19. ťahu a tu začína z môjho pohľadu také práve to naozaj, že majstrovstvo Magnusa, pretože pozícia alebo partia je úplne v rovnováhe a naozaj musíme skloniť klobúk aj pred tým Gruzincom, pred gruzínskym veľmajstrom, ktorý hral tú partiu akože výborne. Tu len teda treba povedať, že ide o to, že vlastne ten čierny nemôže robiť rošádu, lebo ide o jazdca. Preto sa stalo dáma na D8, aby ho vlastne ako keby kryl. Prichádza dáma na C4 a opäť teraz v tejto chvíli nejde robiť rošáda, pretože ak by prišla rošáda, vezmeme väžu na D5. Takže tu je takáto taktika schovaná. A preto on ustupuje kráľom na F8, čo vyzerá možno na prvý pohľad ako prehmatnutie alebo misklik, ale je to samozrejme tá myšlienka toho, že nemôžeme robiť rošádu a zároveň chcem ako keby odísť spod tej palby, tej bielej veže. No, prichádza jazdec E5, Magnus samozrejme tú partiu sa snaží úplne tak hneď ako keby trošku zamotať. Jazdec na C6, inak akože čierny to hrá veľmi dobre na to, ako je to, aká je to taká, že nepríjemná pozícia práve kvôli tomu čiernemu kráľovi, ktorý nemohol zarošovať a je to taký ako keby trošku odstrčený na boku. Veža na D1, počítaš teda, alebo Českom hodnotí tento ťah ako Ilian Mu, ale mne to príde ako úplne prirodzený ťah. Samozrejme, po veža na D1, čo on to nemôže zobrať, pretože príde takýto jednoduchý mat na F7, na to musíme dávať pozor. Takže no a samozrejme teda po veža na D1 je napadnutá veža na D5. To je dosť také akože nepríjemné. Jazdec na D4. Zatiaľ všetko ako keby zrozumiteľné ťahy, teda blokuje to, ten jazdec je krytý. OK, veža na, teda král na H1, on tak ako keby preventívne ustupuje z nejakých možných ako keby takýchto šachov, ktoré by si tu ten čierny mohol vložiť. Tento ťah král na H1 by som zaradil opäť do učebnice pod kategóriu profilaxie. Akože veľmi pekné, že pozrite sa, aká je tá pozícia strašne dynamická. Veľa vecí sa tu dá vyhodiť a podobne. A Magnus predtým, než ako keby vystrčí tie pazure, tak si vloží proste takýto príjemný ťah král H1, aby sa vlastne vyhol nejakým budúcim potenciálnym rozbám šachu.
akože úžasné, úžasné. No a ten Čierny teraz cíti, že možno aj by niečo mohol spraviť, asi nevedel úplne ako keby, jak rozmotať tie figúry, tak si povedal, že minimálne teda skúsi tú dámu odtiaľto poslať. Ten pešiak na B5 je samozrejme krytý, prichádza dáma na D3, teda hop stále drží vlastne to napätie na tú väžu na D5, tým pádom jazdec na D4 je ako keby viazaný. H5, opäť Čierny to hraje veľmi, veľmi dobré. A jazdec na C6, taký jedovatý ťah, napadol dámu, dáma ustupuje na B6, jazdec na E7, napadol väžu, väža na D8 a jazdec na F5. Jazdec, všimnite si, z polička E5, takouto cestou preskakal na F5. Akože toto si fakt môže dovoliť iba Magnus. A teraz vlastne ten jazdec jednak ohrozuje strelca na G7, jednak ohrozuje aj toho jazdca na D4. Jazdec na D4 nemôže veľmi brať, pretože ide jednoducho dáma vezme na D8, dáma vezme na D8, väža na D8 a to je dokonca šachmat, pretože ten Čierny kráľ sa nemá kam pohnúť. Takže je to spojené s takou matovou rozbou. No a teraz, keď sa pozrieme, tak počítač hodnotí túto pozíciu ako vyrovnanú. Ale skúste si zastaviť video a povedať si nejaký akože ťah, že čo by ste zahrali za Čierneho. No nie je to vôbec jednoduché. On tu navrhuje niečo ako SF6, teda že tým si pokryje aj tú väžu, zároveň si uvoľní prípadne niekedy pole pre toho kráľa, aby mohol možno tam niekedy v budúcnosti ako keby rozhrať tú väžu. No, on zahral ten Čierny vlastne ťah, ktorý vyzerá veľmi, veľmi prirodzene. Neviem, či Magnus videl, že čo sa ako keby môže stať, ale čo sa potom stalo, poďme si to ukázať, dáma na G6. Dáma na G6 je ťah s dvomi vlastne otáznikmi a pritom vyzerá úplne, úplne prirodzene. No a po dáma na G6 prichádza strelec na C7, nabadnutie väži, teraz akože kam s tou väžou jednoducho má on ustúpiť, prichádza väža na D7, no a tu sa pozeráme asi na jeden z ťahov roka a pozíciu, ktorá sa objaví vo všetkých učebniciach taktiky. Jednoducho vo všetkých učebniciach taktiky. Ak by ste tento diagram videli, zrejme vás napadne to riešenie, ale zahrať takýto ťah, ktorý nastal v partii, tak, že vlastne sedíte za šachovnicou, nikto vám nepovie, že zrazu je to nejaká miniatúrka, tak to je presne ako to vyhodnotil aj Českom, ako by Ilian Mu. Veža E8. Táto pozícia vlastne obletela svet. Tu sa aj ten Čierny vzdal. Je to jednoducho neuveriteľné, pretože je to vynútený mat na 4 ťahy. Pozrite sa, Čierny to musí brať. Prichádza dáma na E4 šach. Teraz vlastne ten kráľ sa nemá kam pohnúť, nemôže ísť ani na D8, ani na E7. Ak by uhol, tak vlastne prichádza, hop, ja som to teraz preklikol, on to vezme šach, uhne, prichádza dáma na A8 šach, veža na D8 a dáma bere na D8 a je to mat. Dobre, ale ešte je tu aj druhá možnosť obrany, napríklad jazdec na E6, ale to tiež vlastne vedie k matu, pretože príde to spomínaná dáma na A8 šach, veža na D8 a teraz vlastne on si to dokonca môže dovoliť zobrať dámou, jazdec na D8 a veža na D8 je mat. Akože neuveriteľné priatelia, čo tu sa deje a aké partie my vidíme. Veža na E8 ustrelilo dekel. Akože klobúk dole pred Magnusom. No a ja vám iba ďakujem za sledovanosť, za pozeranie tejto partie. Subscribeujte, odoberajte, teším sa na vás v ďalšom videu. Takéto partie máme radi, na takéto partie sa tešíme a takéto partie si dúfam budeme často ukazovať. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.